No, Dušan Štarter nám spieva. Porota zatiaľ nejaví záujem. No, rytmus už sa otáča, sa mu zapáčilo. Traja ešte stále nie sú otočení. No, už sa Darinka otáča. Páči sa jej to asi. Michal David sa neotočí, nepáči sa mu. No, Michal David už sa otáča. Paráda. Pepa Vojtek stále ešte váha. A už sa otáča aj Pepa Vojtek. Páči sa mu muzika. Dobre. No, porodci, čo poviete na speváka? Mohla by si začať, Dari? Myslím, že štýl nemáš moc dobrý, ale myslím si, že si sa narodil pre spev a narodil si sa preto, aby si bol v mojom týme. Tak chcem ťa a bola by som veľmi rada, aby si bol u mňa. Takýto hlas tu ešte nemám u mňa v týme. To si ešte rozmyslím. No ja ti poviem takto, chlapec môj, nebuď sprostý, rozhodni sa správne, máš dobrý hlas, máš budúcnosť, môj zlatý. Aj tu ako Dara povedala, naozaj chlapec, si jednička tady medzi nami, hej. Dávaj si pozor, ako sa oblekáš, môj pozor, lebo nejdeš takto medzi ľudí, hej. Ale tvoj hlas je naozaj výnimočný, takže budem rád, keď budeš v mojom týme. No, poznáš to? To bol môj názor, tak prenechávam slobodu jemu, hej. Dobre. No teraz ide Michal David vyjadriť sa. Bol si slušný. No, porozmýšľam, berem ťa pod do mňa. Ja ťa naučím na klavesoch krásne. Nebuď debil. Skrátka, Si zabil. super. Pepa Vojtek. A tak mne sa celkom ľúbiš, ako tak hlas máš dobrý, trochu si intonácie, ale však to na všetkom sa dá zapracovať, to by sme spolu poriešili a myslím si, ty si taký rockový typ, Glady, máš nahodzené monterky takisto, takže myslím si, že ty by si u mňa, ja hľadám z každého trošku a ty by mi tam chýbal by mi, dohodla si, ty si taký rockový typ, keď sa ti dá parocha, ty si taký nácek, ako ne, pro cigáňa. Takže, ako, mne sa to ľúbi celkom, ako, tak ja nevím, no, co ti na to poviem. Ako celkom dobre, len tá farba hlasu je taká škrekavá, však to už by, nešiel by moc do výšky, keby ti vybereme pesničku. Počúvaj, chlapec, jak sa moc rozoberáš? No. Ale však, Keď ho nechceš, ako neber, Naozaj chlapec je jednotka. A ja to tak zdarov, my vieme, my sme na noci on je rokový typ, on není na typ. Není rokový typ, není. Chlapec má hlas. Mercedes si jezdí a tak si robí. No hej, pozor. On je rokový typ, on je na Pozor. Pozor, on je Mercedes, ja som plnil. Nechaj do môjho frajera, áno, nechaj do ňo. Darka, ty sa zreš komentáru, ty Počúvaj, nevíš. hej, dokol Ty nevíš o rokoch. Daj to mojim prstami a dokol ty skáčeš, chlapec môj. Ty, ako to na mňa Potvrdil to, že ťa nezoberie chlapec do svojho týmu. Práve si skurvil celý život, chlapče. No. To si zapamätaj. Dávaj teraz pozor, lebo už sám teraz vieš, že ťa nezoberie v týme. A Darku nechaj Darkov, hej. Bude koncertovať so mnou. No jo. Všechno ho naučím na klavesoch. Ale kúkni Neboj, Darin, ja to spravím, ja prenechám tak, neboj, Darin, ja to spravím všetko. No, a ty chlapec, sa rozhodni už konečne, lebo nebude to dostať. Ale ty keby si chcel, Ty ne, už sa netreb stále, ti hovorím. Počúvaj, Pepo, hej. Netráš ma svoje vlasy, čo máš, lebo čo vieš, čo máš, dokoľko čo môj zlatý. Ty tvoje rokové spivy majú prezentácia. Toto sa teraz počúva, čo ja hrajem, hej. No. Teraz sa teraz počúva taká moderná hudba, to je Čo to má slovo ja? No. Takže, Povedz, ako chlapcu slovo, no. Bršajko,
Lebo mám v piči, ty si úplný cigáň, jebem na teba, vybavíš sa na Bentley. Vydarka, si daj ty kozenky ven, si môžem pírkovať. Michal David. Ty si môj král, ty si môj pán. Ty si zeber prešíva kopal do piče. Chlapče, ale keď sa po tebe rozbehnú a dám To sa rozbíha, 100-kilové hovado. Ty sa rozutekáš, ja budem na cenu. Chlapče, len bagance tu necháš tak. Ty sa vyprávaš, chlapče. Ja mám nejaké postavenie v tento, one. Jaké? Máš postavenie, jak práve, oného, naroli. Nejak ty to trajakov. Zeber si sekeru a nože a... Dolce Gabbana, more. Dolce Gabbana? Dolce Gabbana? Dolce Gabbana. Toto je Dolce Gabbana, však to je prešíva. Ty to robíš. Lebo nechcem sa hádať showbiznis. Lepo, sadni si, nechaj chlapca, nechaj na dverech rozhodne. Keď sa oblekal, second hande. Nepičuj, áno. Hej, poďte, nenapad do čajky, hej, lebo máte postaviť, kámo, Na máte také postaviť. šajky, že to je obyčajná brána. Dari, ja nechám ostrých chlapca, hej, máte nechám ostrých, pozor, hej, pozor, chlapec, pozor, čo je, sadni si, čo je. Dávaj ty! Zabil drbo. A teraz už vieš, že to začína, rozumieš? Chlapče, Teraz vieš, Dari, čo ty vieš moja, ne? Aký som? No. Dari, kedy mi dáš? To si vyšíčal. Šíva. Vieš na teba, ako sa rozhodneš naozaj. A s týmto, čo si spravil teraz, ty si naozaj úplne bezumie nula, hej. Chlapče, Dostať sa do piči, ty sa streš do piči. Michal David, Michal David, práve si skôr dostali život. Michal David, ja som hral na klávesách. Môžeš akurát vidlami nohy kýdať. Dobre, bolo to tu také ťažké. Dušan Štarter, Chlapče, ja. to je tady. Ti vyprávam, za kulisy. Chlapče, Nemturo toľko Maďaro, cigaňuje. Nemturo Maďaro. Tam povieš Nemturo Nemturo Maďaro. Tam ťa dajú do noci. Ja ti poviem môj, chlapci, keď budeš, Darinka, čo, ako máš názor na toto, čo sa tu stalo pred Poviem chvíľou? jednu vec, Rytmus je môj priateľ, chystáme si dieťatko, no. Ale ty chlapec, Ty skončil, ideš dole, môj chlapci, áno. Čakaj, vonku ti čakajú chlapci, ideš dole, Ja môj nemám chlapci, proti tebe nič, ty by si sa pekne mohol vyškolať na vrchol. Ale ty ideš hore na vrchol. Zeber rebrík a Ty ideš vypadni dole na k lešení. vrcholu, chlapče. Budeš vidlama hnoj kydať. To si zapamätaj, za to, že nešiel ke mne. Ja budem traktory, ty mi to budeš zakladať. No, nebude hrať na tých tvojich oných, neviem. Pepo, ja to ukončím, hej. Pepo, Michal, počúvajte ma chlapci takto. Ja poviem chlapci len takto jedno, hej, vybral si si Michal Davida, je to naozaj je to chlapec, ktorý vie a má sluch. Je to chlapec, ktorého počúvali už aj generácie, naozaj, ja počúvam tu teren do plene. je to tvoj výber, je to tvoja vlastné rozhodnutie, akože tak ti poviem, ale keď si sa rozhodol, tak sa zober a choď. Vraj môj zlatý. Potrebujeme ďalší tady vyskúšať, sú tu veľa ľudí, veľa pódium, nie si sám na komentári máš nás, rozumieš, no. Tak choď, lebo vyťahnem tú devinu a uvidíš, čo si porobím. Jakub, prosím ťa, však to máš na vodu. Tak to máš na vodu. Bublinky to robí. Nebuď na tého kouča. Ten kouč, keď ti jednu fúkne. Môže tak fúkať policajtom. Pepa, vy, ja som chodil som tu tie palety. Chlapče, on ma už dal do laty. Už som si odvtedy na to navykel. Co si navykel vtedy? Ty si navykel na niečo? Pepo, ty si navykel na niečo? Pepo. Do koho skáče? Pepo, Kouči sa nemajú byť. Mám ťa rozbiť. Kouči sa nemajú byť. Dobre, chlapci, dobre.